Ja, čierna mafia, Kysucká Bratanas. Ja, okej. Ja, čierna mafia, a.k.a. Kysucká Bratanas. Ja. Čierna mafia, vypustím na teba Kysuckú Bratanas, potom uvidíš, čo sa bude diať na Kysuciach. Ja, príde ku tebe pred chalupu jeden Mergel, jedna Audina a jeden Bavorák. OK, každý sa ma bude bať, keď uvidia tú mafiu, čo tam stojí, takzvané Kristiánko, Kysucká Bratanas. Ja, je to trošku staršie verzia, nevadí, ja, OK. Vypustím na tebu černú mafiu, ja, černá mafia, takzvané Kysucká Bratanas. Ja, nepotrebujem sa jebať s nikým, nepotrebujem sa ani špiniť s tebou ruky, nepotrebujem sa s tebou jebať, keď sú problémy, zavolám Kysucku Bratanas. Nepotrebujem to jebať dopredu, nepotrebujem sa nikam jebať, OK, nepotrebujem si špiniť ruky. Vypustím na teba Kysucku Bratanas. Ja, čierna mafia, dve Audiny, jeden Bavorák, vybehnú z okna, Kysucká Bratanas. Nepotrebujem si s tebou špiniť ruky, nepotrebujem sa s tebou jebať, OK. Stačí zavolať Kysucku Bratanas a oni si to s tebou vyriešia vo dvoch. Ja, nepotrebujem si s tebou špiniť ruky, Kysucká Bratanas, a.k.a. čierna mafia, 4Gčka, 4 Audiny ti nabehnú pred chalupu so samopalmi, vystreľujú ti celú rodinu. Ja, Kysucká Bratanas, a.k.a. čierna mafia, je tu stále pri nás. Nepotrebujem sa s tebou špiniť, nepotrebujem sa s tebou jebať nikam. Viem, že toto je čierna mafia, čierna mafia, kde sa na mňa hrabe Mikuláš. Ja, Kysucká Bratanas. Ja, OK, čierna mafia ti nabehne pred chalupu 2 čierne Mercedesy. Ja, Kysucká Bratanas, budeš navždy pri nás, čierna mafia, nepotrebujem si s tebou špiniť ruky. Keď chceš, tak zavolám na teba Kysucku Bratanas. Nebudem sa ja s tebou jebať ani špiniť ruky. Ja, čierna mafia, a.k.a. Kysucká Bratanas. Ja, čierna mafia, a.k.a. Kysucká Bratanas. OK, vystúpia z toho auta, uvidíš, čo s tebou narobia, asi ťa rozjebu, možno zabijú, potom ťa pochovajú. Ja, bude to celé na piču, ale aspoň nebudem mať špinavé ruky, nepotrebujem sa jebať s tebou, OK, stačí mi zavolať Kysucku Bratanas, a.k.a. čierna mafia. Sampo Mercedes G.